Tak, pozdravujem chlapcov na Nitre, ktorí teraz tam chytajú. Netreba spať, treba chytať. A potom to príde. Úspešná nástraha bol gigantika od Niklu. Takže keď pôjdete niekto nakupovať, tak treba, nie Devil Creep, ale toto gigantiku teda aspoň nefunguje. Ja vlastne tento zabral na 16 rozpustnú, hej. Dal som mu na ten oný, čo je trň, takže trošku som ho orezal. Vyviezol som loďka sa vrátila a tom bol záber, takže miesto je rozkrmené. A toto je vlastne, jedno miesto mám urobené, toto je miesto na malé ryby, hej. Že ku krmeniu dávam aj partikel, takže tam je to jak divočina, hej, že nikto nevie, čo príde. Takže no, ale ryba je perfektná v kondícii, potrapila ma, chvostisko má, však môžete vidieť, oranžový. Dobre, idem pustiť. Čaute.